No a v tejto chvíli predposledný súťažiaci číslo 85 Milan Vyhlídal alias Kuko DHZ vôde rady kategória B. Ja viem, nemá tam nič vyplnené, ale ja budem asi prezrádzať trošku, že koľko rokov sa venuješ súťažam Železný hasič. Kuko, koľko sa poznáme ešte, keď si do Banoviec chodil? Ja viem, to ešte Treťohory boli. Keď sme spolu s Kukom začali behávať prvých železných hasičov v okrese Bánovce nad Bebravou, tak Máziková ešte za sebou kačičku ťahala. No a v tejto chvíli Kuko už na trati súťažiaci číslo 85 Milan Vyhlídal, DHZ vode rady. Hadice na svojom mieste a ideme stáčať. Krásne s rozvahou a s rozumom začal stáčať hadicu, to je druhý úsek jeho pokusu na dnešnej súťaži Železný hasič Špačince 2026. Krásne tempo. Hadička pekne na mieste a ideme na pneumatiku trošku. Menšia dezorientácia v smere behu, ale má tam mentora, ktorý mu pomáha, radí, ukazuje. Poďme na tú pneumatiku. Krásne poriadne ho uchopil. A už len dvakrát naspäť. Veľmi pekne zmáknuté, ideme na tú karabínku. Už sa Kuko dostal za polovicu tejto nádherne pripravenej trate. Modré bandasky okolo kuželky. Nadbytočná záťaž v tejto chvíli už ide dolu. Je aj trošku menšie zaváhanie tam. Krásne bariéra zmáknutá, v tejto chvíli už ideme udierať do hammerboxu. Zatiaľ ešte naozaj veľmi krásny čas. Toto je Milan Vyhlídal, súťažiaci číslo 85 DHZ vode rady. Kladivo krásne odložené a ide zastaviť časomieru a tam sa objavilo číslo 2 minúty 54 sekúnd a 22 stotín. 2 minúty 54 sekúnd a 22 stotín. Toto bol Milan Vyhlídal alias Kuko, DHZ vode rady.